Dnes nás čaká jedna z najmenej obľúbených činností. Upratovanie auta. Upratať auto znamená všetko z neho vyložiť, prebrať čo je potrebné na robotu, čo není potrebné na robotu, povysávať a naspäť pekne poukladať, aby sme si udržali prehľad, čo kde máme, čo nám chýba, čo treba dokúpiť, čo treba opraviť. Poznáte takéto kladiva? Sú kamenárske kladiva. Oproti normálnemu má hranu postavenú rovnobežne s poriskom, nie priečne. A samozrejme sú z tvrdokovu. Stará žacia hlava z krovinorezu. Rozodraná. Štartovacie šnúry náhradné na stroje, keď sa niečo odtrhne. Filtre na postreky, ochranné masky. Máme náradenia, tu
kľúče na sviečky, izolepa. Petre. Pásmo 50 metrové. Skoro prázdny postrek na burinu, to znamená, že ho budeme musieť dokúpiť. Spej na vypičovanie, tu nám máme ešte zbytok, to minieme, máme. Sprej na plotostrihy, ošetrovanie, lišty, máme Bofix. Na burinu v trávniku. Silou na kosenie, ale budeme musieť dokúpiť. Vyhodiť. To vyhodiť. Med 40. Prostriedok na všetko. Metalové hnojivo. Thank you.
Toto slúži na orezávanie okrajov trávnika. Nastopnete si to na ručku a s tým valcom idete po obrubníku záhonov a toto vám reže trávu. Ale je to hovadina, nekupujte to. Takýto klasický orezávač mi príde podstatne praktickejší. Aj keď asi treba dávať pozor, lebo sa zvykne lámať. Ešte na železo, takzvané herkulesky, dobrá vec, kladiva, tiež dobrá vec, možno zbytočne veľa, ale nevadí, mačeta, nakríky, paráda a sekera. Tu sú klince na lišty, sekera je záhonou. A nejaké háky na zadkovú závlahu. Na vysielač. Nová predĺžovačka. Pajser, ten musí. Lano na stromy, keď ich treba potiahnuť. Tu máme ešte jednu predĺžovačku, postrekovač, ten bude treba aj v najbližšej dobe, lebo už sa budú musieť striekať broskyne. Takže takto. Oleje musíme podopĺňať aj na reťaz, na pílu, aj olej do benzínu. A používam v takejto fľaške, kde máte možnosť dávkovania. Výborná vec. Tu vždy len dolievam. A tu sú nejaké veci k postrekom a na vodu k závlahám. Štýlacký olej. Tu je olej do štvortaktov, keby bolo treba náhodou doliať. To je
aj do auta. Čo chceš? Čo chceš? Benzín je dobre mať rozdelené, čistý do štvortaktov a do dvojtaktov s olejom. Takto v kanistroch. Čistý, tie stroje majú väčšiu spotrebu, takže 10 litrové kanistre, miešaný 5 litrové kanistre. Ale nie len kvôli spotrebe to je rozdelené, ale aj aby náhodou neprišlo k omylu. No, predsa len keď dáte čistý benzín do dvojtaktného motora, tak ho zničíte, zadriete. Takže také preventívne opatrenie. A samozrejme na strojoch mám nálepky, to vám aj ukážem. Sekundu. Na stroje dávam nálepky. Či tam ide čistý benzín, alebo benzín s olejom. Prevencia je najlepšia. Stroje sú nenilacné. Opravy tiež nie, náhradné diely tiež nie. Tak treba spraviť všetko preto, aby neprišlo do mňa. Vždy mám v aute jednu rolku s textíliou, lebo aj pri výrobách sa stáva, že niekde treba v záhone nahradiť, alebo príde taká špeciálna požiadavka, tak je to celku praktické mať po ruke. Teleskopické tyče. Na nožnice. Na pílu. Jedna kratšia od 170 do 300 mm, čiže do 3 m. A táto je dlhšia. Určite je cez 4 metre dlhá. Takže pekne zo zeme pohodlne viete odstrihnúť konár, odrezať konár. Hrable, prídržba, nevyhnutná vec, nevyhnutná pomôcka, od jary až do jesene.
klasika Riele. A samozrejme je tam malá metla. A jedna veľká cestárska na väčšej plochy. Že nám prebieha momentálne aj jedna realizácia. Musíme mať po ruke takéto roxory na vytyčovanie. Tak tie budeme mať hodené pekne tuto v aute. K realizáciám. Ručný pech na zhutňovanie pôdy alebo kameňa. Pokiaľ máte nejaké menšie úseky alebo stiesnené úseky, kde sa vám nezmestí žiadna výborná vec, alebo v našom prípade, ak by bolo treba za kamenným múrikom zúpať buď nejakú drenážnú vrstvu alebo zeminu. Veľké kladivá. Plasty na odpad, tie už poznáte. Sú to klasické krycie plasty. Stojí to pár eur, zničíme ich niekoľko za rok. Kolenačky odporúčam. Veľmi pohodlné. Aj na trhanie buriny, na výsadbu, paráda. Väčšine pomotané v hurtne. To si môžeme nachystať, rozmotať na upevňovanie strojov
alebo tieto tenšie na odpad vo vozíku, na konáre. To je asi všetko. Keď mám takto nachystané veci, tak v podstate ma nemá čo v teréne prekvapiť, pokiaľ sa nevyskytne nejaký väčší problém. Takže sú tu veci aj na robotu, aj na nejaké rýchle opravy. Je toho síce dosť, ale hovorím, odbiehať od roboty je to najhoršie. Takže môžeme pracovať.